Pripravte sa! Mladí, starší i skúsení bežci si ani tento rok nenechali ujsť najobľúbenejšie športové podujatie počas zimných sviatkov. 24. ročník Zoborského silvestrovského behu nebol ani tento rok pre nikoho malinou. Prevýšenie je okolo 300 metrov, lebo nemáme teraz tento štart presne nameraný, ale tak bolo 292, čiže je to najťažší pretek v Československu. Vyše 3 km dlhá trasa musela byť oproti minulým ročníkom pozmenená. Jej náročnosť pocítili aj niektorí účastníci. Bežalo sa mi dosť dobre, až ten posledný úsek, čo tam bol. Bol trošku šmiklavý, ja mám topánky nie tretí, takže tam som trošku mal trápenie, ale ináč beh bol dobrý. Počasie bolo ideálne a atmosféra tiež bola vynikajúca. Ja som bol prvýkrát, ale bolo to výborné. Áno, a prečo ste sa rozhodli zúčastniť? Tak chcel som si to vyskúšať aj do kopca. Stále behám po rovine, tak chcel som aj do kopca. No, zo začiatku dobre a už potom tam na tých strminách, tak už to bolo horšie, no aj s dýchom, ale zvládli sme. O to je ten pocit lepší. Tak ako zvyčajne, terén dobrý, počasie pekné, nož ale keby tých rokov toľko nebolo, no. Bolo to dosť nebezpečné, pri besiedke bola prudká zákruta, takže sme to zmenili pre bezpečnosť preteku. Tohtoročného silvestrovského behania sa zúčastnilo okolo 150 súťažiacich a nechýbali ani turisti. Žien bolo raz toľko, než ich chodí, tak určite aj muži prídu vo väčšom počte, ale už sme sa stabilizovali okolo 150 ľudí, takže na to, že je to tak ťažký pretek, je to fantastické. Pre každého účastníka bolo pripravené malé ocenenie. Každý pretekár dostane plaketu toho ročníku, náušnica alebo nejaký šperk, bola aj sekerka slovanská. Oproti predošlým rokom sa kvôli náročnosti neotvorila kategória žiakov. Pozitívom ale je, že zoborský silvestrovský beh sa každým rokom stáva čoraz viac populárnejší a zvyšuje sa nielen počet pretekárov, ale aj turistov, ktorí posledný deň roka spájajú príjemné s užitočným. Angelika Ďurišová, Televízia Nitrička.